Zvolala, že počúvaj, Maťo, poď ma vyjebať, že fakt som nadržaná. Toto je, pomenujeme ho. Toto je Jozef. Oblečem ho. On bude teraz streamovať chvíľku, dobre? Zavďa. Čo mu dáme? Toto je Jozef, chat. Jožko, ahoj. No. On bude chvíľku streamovať za mňa, dobre? Oblečem ho. Toto je Jozef. Jozef, zakývaj im. Ahoj, chat. Ahoj. Som tu nový, kurva, som tu prvýkrát. Chat. Toto je Jozef a on bude chvíľku streamovať za mňa. Počkaj, dávaj čapicu, lebo dneska je bolo zima. Ty koko, to jak chodím? Čo ti jebe, ja nemám nohy. Dávaj čapicu, chat. Toto je Jožo, dobre? Jožo, buď na nich kurva dobrý a nenadávaj. Nehovor žiadne bany ani nič, tu sa nebanuje. Dobre, idem na vecko, lebo fakt, počkaj, dám takto, aby ste videli. Jožo. OK, tu je Jožo a bude chvíľku streamovať za mňa, dobre? No, to je Jožo. Idem na vecko, idem vyšťať ten oheň. Jožo, kurva, buď dobrý, lebo dostaneš facáka. Hneď som tu, idem vyšťať oheň. Počúvaj, horí mi Merkur. Surprise, motherfucker. Aserus. Pardon, piče, mne sa grga. Fuj, koľko sa mi orech, čo ti jebe, Adam, ahoj. Oh yeah. Fuj, pardon, fuj, ty kokot. Hony je na pizzu, skoro obyčajný kedus. D, ale na zdravie, za chvíľku si bude z kolena lízať na zdravie. Surprise, motherfucker. Som tu! Som Ahoj, späť. moc to neprehanej, to není 2 SRKUNDOVY stream. Peknejšia ty kokot, než kedy si bola. Koľko som jej dal lajkov teraz? Tak 1000, možno menej. Chcem jej dať viac lajkov. To dávam lajky teraz, dúfam, že jej to tam zasvieti. Dúfam, že jej teraz spamujem telefón ako kokot. Že jej to tam proste bliká, že lajkujem. Vieš, že proste si ma všimne a napíše mi, že príď. A ja by som mu poslal do piče, lebo teraz som tak v kurve. Počúvaj. Keby mi teraz Megan Fox volala, že Maťo, prídi ma pojebať, tak jej poviem, že choď do piče, lebo nevidím ani na 2 metre na monitor. Nevidím na 2 cm na monitor, takže by som mu poslal do piče, aj keby Megan Fox teraz volala, chat. Keby mi teraz Megan Fox volala, že počúvaj, Maťo, poď ma vyjebať, že fakt som nadržaná a po piči, tak by som mi povedal, že nemám nárok, lebo som v inej dimenzii a prechádzam sa práve po vode. By som mi povedal, vieš čo? List, orechový list, zložíte, kto to nepil? To je ten alkohol, kto nepil? Honey, vidíš? Honej. Kto nepil Jack Daniels Honey, Honej, tak vám to opíšem. Recenziu spravím. Ja som zabudol, čo som chcel povedať. Cháloši, Pozdravie. normálne. Ja som si skoro opul monitor. Ty kokotko. To je Oži, blutný Holanďan. To je ďalka aj kokot. Tam ísť proste na tú stoličku. No tak, to nedáme si mať kokot. Ty kokot. Ja neviem, ja som nejaký nesmrteľný, ale v živote by som V živote by som takto neshal za volant. Obdivujem každého človeka a poslal by som ho. No, počúvaj. Daj si Počkaj. Brat. Maťo, nebuď zlý na Joža, budeš ho potrebovať. A ideme CSKO X Som si, počúvaj, mňa to jak rozprúdilo, ty kokot, ja by som išiel, ty kokot. To čo je? A som totálne v kurve. Vidím, za mojím monitorom vidím Hekariba kokot, jak beha po džungli, takže nehovor mi nič, že som v pohode. Nehovor mi nič, že som v pohode, vidím tu Hekariba, jak mi tu beha po izbe ten kokot a zabíja red buff. Takže mi Dobre, nič že nehovor. si... Ja som ešte, si predstav, že mňa ešte otvor ho, idem, no ale jak sa dávam dostať, ty kokot, to je tak skôr ďaleko ten oblok. Surprise, motherfucker. Oblok. Chat, volajte Jožovho Nesadajte si nikdy najebaný za alkohol. Nikdy si nesadajte najebaný za alkohol, nemáte šancu šoferovať. Ani piču. Ty kokot, ale chytil som ho. Pohár mi išiel vypadnúť a chytil som ho.
Ty koko, sa jak točí hlava a nečím sa... Ja to necítim, chápeš? Revúca? Počúvaj, ja mám krv na čele, ty koko, ja som si prijebal... Ja mám krv na čele, ty koko, a to razí na webke. Ticho, žiadna krv. Žiadna krv, už to nie je vidieť. Pohoda, som v pohodičke. Gucci, čo robíš? Čo? Ty zas... Už tlačíš vozík. Tlačíš vozík? Dobre.